Milá moja, povedal ženich, obráť sa ku mne bruchom. A ona sa nechcela. Tu ženich druhý raz povedal, obráť sa ku mne. A keď sa i teraz neotočila, nazlostil sa ženich a zarazil jej ostrie noža do chrbta. Potom s krvavými rukami vošiel do kuchyne a vravel, muzikanti, hrajte, nech všetci vidia, že je u nás veselie. Kalman! Pozri! Kalman! Cigáň, ideš! Cigáň! Čistím! Ale šestím! Strieľať! Strieľajte! Haď! Stoj, cigáň! Neholíš. Si taký zarascený, že sa budú k tebe chodiť staré baby modliť ako ku Kristovi. No a co, vedia Kristus? Že ťa za to Boh nepotrese. Jo, na potivárok! Opäť uvidel nevestu, hrozne sa zlakol. Žena moja, povedal, veď ty si mŕtva bola. Ale ona mu neodpovedala, iba sa na ňo pozrela očami, v ktorých bol oheň. Prečo máš ruky krvavé? Ženich pozrel na svoje ruky
Bola to pravda. Umýval si ruky v potoku, ale krv z nich neumyl. Bežal za babou a ta riekla, v ohni si ich umí. A on išiel a oheň vypil tú krv. Barva ohňa viac stmavela a ruky obeleli. Baránka, rozbaráni! Podaj bývá z kolúce pera na hlavě a hlavě otrubí. Mijak, mítel, kej! A zúriš tady, Kálmán! Počuj, Mara, nevidela si ho ty zmija? Videla. No videla. V čom si na to neohlašila? Utekol, jak ma uvidel. Hova! To lesa. Na ďaring. Znáš, ešte nie si šiel na vojnu, kým si bol iba chlapec. Strašne sa mi na tebe páčili tvoje ruky. Tvoje dlhé, čarné palce. Ako budeš teraz dievčatám prstia látkať? Hm? Kalman. Nechaj. Sa. Kalman, no. Nejaký husár. Utekaj! Husár? Zavolaj mi Kalmana. Čo by tu robil? Povedz mu, že ja ho volám. Martin. Kalman! To co, starého kamaráta chceš zaštreliť? Čo tu robíš? Na dovolenke. Na dovolenke? No hej, tak jak ty. Sám som sebe ju podpísal. A do sebe len tak chodíte? Len tak chodzím. Doma nie tam hľadajú, ale tu me nikto nepozná. Čo chceš? Prišiel som vás pozvať z náhody. Na dobrú baraninku. Obidvoch. Vlasy krčme, tancovali husári. Po jej bilej tancovať ti nedali. Očka milá, budeme z nej tancovať. Hej, Marco, daj si mi pomoci nás. Ideš z nej dolu, ideš dolu. No co? Hej, no. Hrt, ty si si kaliký Kalman, revolúciu by chceli. A ty, Jagucík? Ani neviem, odišiel som. Hej, bratu, a mne še to tu prestáva páčiť. Na vojne, to bolo cožka inče, šablička še blízkala, krev cekla. A keby si še nebalo svoj kark, dobre by tam bolo. A tu čo, baránok kradnem. Ja! Peršter! Peršter! Čicho, kaliky! Nejdi, Kris, šta si? Aj. Videl nás. Keby aj ta co, tu si v leše, tu se nemusíš bác, tu se nikto nenajdze. Tu máš kamarátok. Aha, ty a kamarát, ty posero jedna. Tu si še skoro pred obyčajným forštérom pozdral. To! Ty! Ja! Ty! Ja, že som še posral! Ty! Mám čo dovesť! Mám! Ty! Kalico! Martin! Čekaj! Martin! Mám čo dovesť! Čekaj! Marčo! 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 Kalman! Neboj sa, ukáž sa. To som ja, Lila.
Tak čo, Kalman, už ani ma nepoznáš. Lila. Ukáž. Ja sa pozeraj. Pozri, smrť je tam napísaná. A čo ty vieš? Nikto jej neutečie. Nikto. Nie. Možno je to iba láska. Láska. Áno. Veľká ako smrť. Bola tam. Takto. Proti mne. Neboj sa. Takto sa na mňa pozerala. Smrť. Smrť. Ukľudni sa. Kam? Biela. Bola biela. Iba oči mala krvavé. Aj tak viem. Utečieme spolu. Kam? U nás ťa nikto nenájde. Aj tak viem, že jej neutečiem. Utečieš. Prečo si prišla? Aby som ťa zachránila. Si krásna, Lila. Krásna. Mám ťa rád. Nech sa bieli zabíjajú, nás čiernych nech nechajú. Čo je ma po ich vojne? Toľko tam bolo krvi, toľko krvi, Lila. Všetok oheň, čo je ho na svete, všetok ten oheň tú krv nevypije. A ty si čistejšia než oheň. Zachráň ma. Ach, zachráň ma, Lila. Nech na teba položím ruky. Nech ti dolna položím hlavu a všetko to zmizne. Nech do teba vôjde tá krv. Vypiju zo mňa, z mojej úbohej hlavy. Prečo si prišla? Aby som ťa zachránila. Ona ťa poslala. Kto? Smrť. Nepoznám ju. Nikdy som ju nevidela. Nepoznáš ju? Sama si povedala. Láska veľká ako smrť. Aha. Počúvaj, láska je krásna. Krásna. Čo ty vieš? Čo ty vieš, aká je smrť, keď príde a oči ti zatlačí? Miluješ ma? Mário, Mário, i ty, Haňa, tam poď sa dolu, ideme tancovať. Tam nestojte, tam poď sa dolu, všetké. Poď sa. Husári! Poď, poď, veď sa ešte nahojdá, žena moja. Pohojdám ťa v krajšej posteli. Na zdravie. Na zdravie, kiša Soňka. Vítajte na mojej svadbe, kamaráti moji dobrí. A ty, môj najmilší, nože si so mnou prvý vypí. Aby ste vedeli, pozrite sa. Hrdina. Cigáni, tú moju. Ja
zatancuj s ňou. Podaný je zetek. Kalman! Kalman, nesmieš sa báť. Bojím sa, Lila. Nesmieš sa báť, si cigáň, si predsa cigáň. Pozrite, tam je. Zdaj sa, ty svinia bolševická. Zabijú. Prisám Bohu. Aj tebe zabijú. Čo? Mne? Tebe! Pozri, pán oficír, jakú má papuľu. Takú papuľu som v živote nevidel. Hej, mladý pán, to tú papuľu mu dachto z cesta vyvaľkal. Tak, poď, poď. Máme nového pána. Pamätáš, ako ochotne si nám nalieval, keď sme rukovali? Teši bol karčma. Nevidzel som vás, na svadbe som vás nevidzel. Nie ste vy z tých oných? Čo? Odkiaľ? Marat, co to má za človeka? Tu mi ho našla. Možno ho mladý pán otár na svadbu pozval. Povedal som ti, náš nový pán. Choď, Trevino, choď. Nebuj se! Kalman! Jedaj se, Kalman! Bij ich! Streľaj do nich! Všetkých ich pobij! Pozri, uteká! Najšie vzdá, dobrovoľne, nič mu nestane. Kalman, ak neprestaneš strieľať, zabijem ťa. Kde sú? Čo si s nimi urobila? Nie. Čo si s nimi urobila? Nie, nehnevaj sa. Zastrelili by ťa. Musela som to urobiť, Kalman. Ty. Radšej sa vzdaj. Ty. Prosím ťa, vzdaj sa, milý môj. Nie. Svíňa! Nie! Pozri, čo si urobila! Kalman! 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 Thank you.
Konec! Konec! Co konec? Teraz si na rade ty! Co? Ja? Ty myslíš, že ja, Berger, nepoznám z beha na 100 krokov? To by si neurobil, Berger. Však vidí, že je to môj milý, na svadbu prišiel. Však sa ty utešíš. Neboj sa. Zabíjať by si chcel! Martin, si tam chce prestať. No co jačíš, Berger? Co jačíš? Prídu ešte horšie veci, Berger. Kúkaj na to tú šabu. Vidíš? Na fronte si za Boha nechcela zabíjať. A teraz sama z pošvy leže ven, Berger. Dostala chuť na krev, Berger, na krev. Na tvoj krk! Daj sebe pozor, Berger. Daj sebe pozor. Milorič! Kio za zember. Berger, čo je to za človeka? Zbeh je to! Kurva zbehovská bolševícka! Kývaď! Povežím! Pravoverný Slovák som! To si! To si! Kikiriki! Kikiriki! Ja si nabijem, radujem, švece nabijem! Koniky hore, príčem jo! Poď sem, máme ho! Poď sem, máme ho! Zabilice. Nie. Hej, ľudze, ľudze. Žením se. Žení se. Šablenku sebe berem za ženu. Kto ide na moju večere? Ja!
Ľudze, poď se na večere! Poď se na moju svadbu! Poďte, žení! Budeme pít! Kalman! Martin zošalel, načisto zošalel. Čuješ mi? Ja som z toho tak nešťastná, íť za ním, Kalman, preboha, íť za ním. Teba on poslú. Hej, cigán, rušaj tu moju! Do večera dala letenie ja, to vyštrejky ze vorbe raketne ja. Osavím sa štyropecom šandárom, ja še volnatým husarským večarom. Osavím sa štyropecom šandárom, ja še volnatým husarským večarom. Šandár, jaj! Všetko je naše! Všetko je našo! Jedzie pice, ľudze mojo! A všetko našo! Nesplatím ja! Esmero, jedzte a vidie! Jedzte ak zo svojho! Na zdravie! Píše starý. Nie, nech ho tam. Ja im dám. Nevesky. Ja im ukážem. Ty sa neženíš? A ja? Ja budem Kristom. Ľudia, jedzte moje telo. Pijte moju krv. Moja krv je sladšia ako víno. Víte, z mojej krvi budete piť radosť. No, víte, skôr než vám ju vypijú tie pijavice. Tu máš, notár. Okamžite preč. Ticho! Čo chcete, starky? Čo chcem? Vracte sa preč! Zdiveli ste ako tamtí v Rusku, čo? No dobré, veď sa o tom ešte porozprávame. Počul som vás. Revolúcia. Ale teraz okamžite preč. Všetko preč z mojho domu, lebo budem strieľať! Nie. Čo ti urobili? Čo ste mu urobili? Kto teraz na rade? Herster! Našim kravom še nechal pásť. Veď seme tam! Ľudze, na ferštra! Není doma! Môžete ju hľadať! Tak čo je s ferštrom? Ešte ho nenašli? Nie. Ferštar? Ten bizón nešednul na konia a ucik. A tu? A môže, že išiel pešo. Však je ho najde. Chodte si domov rabovať! Nenažranci! Všetko nie! Ale nic! Poďte hore! Poďte hore! Poďte hore! Poďte Revolúcia! Tu je v peci. Počkaj, vykúrime. Oheň. Vykúrime ho.
Počkaj, Šeker. Počkaj, Fešter, bude ti horúco. Poď von. Ty sa budeš! Ja to je vidím! Ne! Ne! Nepustím ťa, aj so mnou! Aj so mnou! Prosor! Nevoľdela, čo? A ty dojde! Obe si do! Nedajte mu ani pelosu! Nedajte mu! A čo nebučíte, ha? Bučať jak kravy! Ticho! Bučať jak kravy som povedal! A šumne nahla, že by vaše kraviče za vás nehambili! Bú! Bú! Bučíš aj ty! Bú! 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 Čekaj! Verze! Ty teraz budeš bujať, dobre? No, obskáčeš ju jak kravu. No, poď, vyskoč sebe na ňu, jak na kravu. No, Fešter! Kravo, stávaj hore! No, Fešter, vyskoč na ňu jak bujak a musíš ričeť! Rič jak bujak, Fešter! Šaši bujak, hore! No, hore na ňu, hore! Hore! A boha tvojho, Fešter! Neboj se! Nikdy si se nebal, Fešter! A neboj sa ani teraz. Hore, hore na ňu. No, vidíš, jak ti to pasuje. Nechaj. Co? Sme príliš dobrí, príliš mäkkí. Začneme niekoho biť. A potom sa rozplačeme s ním. Á, my Slováci, taká sme už nátura. Nerobme revolúciu. Ale ideš ho, čo to robíš? Uhni, lebo ťa ovalím ti. Tu máš, pí. No, no, pí! A co se vám nepáči? Vy, pána smradľava! Vy, nenasranci, zbabelci! Vy, švine, čo sa nikdy nenažerete, bo bude sa budem páchať. Vy, kohúci, čo nekikirikajú, to ste vy, švine z babele, vy, kaliky skaličené. Martin, Martin Kalman se volá, ucekaj, veš mu se zo sebu. Dorici ve vežňu, posrate daj ucekajú. Počkaj, Kalman, vojny šiúcik, teraz neucekneš. Nepújdeš. Husári! Martin, Martin, poď preč! Učekaj! Čo robíš? No? Učekaj za ňu! Martin. To mi... Ty paskuda, no počkaj. Marťo, Marťo. Utečieme. Joj.
Co to robíte? Hej, co tam hledáte? Šťastie. Šťastie. Thank you.
Vajíčka, gazdinka, vajíčka. Vykupujem vajíčka. Nemáte? Čože, vajíčka? Vajíčka, gazdičko, nemáte vajíčka. Kdeže mi? V dnešnej dobe, keď je vojna. Ratatatatatatata. Predajte ho, pánko. Ten kožák predajte. Čo dáte? Za kufor vajec. Za kufor? To je málo. A kufor ani nemám. Do čoho dávate toľké vajce? A najprv len tak, nechávam ich pri gazdoch. A potom do koša. Vy teda len tak. Vy len tak snoríte, či? Áno. Potom prídem autom. Tak vy teda nekupujete? Prečo tak vyzvedáte, gazda? Vypočúvate ma? Chcem vedieť, koho mám na dvore. Fíha, míny, čo? Míny, taký míny, chlap. Míny. A vajcia skupuje. Otca jeho. To je život. Také nemáte. S Bohom. Len nech si ide. Len nech si ide do dediny, tam dajú vajcia. Kožený kabát mu vyzliečujú. Aj tu si bol, čo? Dobre to poznáš. Vykupujem vajcia, vajcia. Vykupuješ, sliediť si prišiel, kurva si on. Pravdu hovorí. Páni, povedal som, vykupujem vajcia. Chceš, aby sme ťa zastrelili? Aj! Stáva, baba, vajcia. Tak hovor, komu chodíš udávať? Neviem nič. Nič? Vykupujem vajíčka pre nupu. Hadžaj, kľúč. Aký kľúč? Veď je to pivnica. Fazi aj ručíš. Ty ten špion ujde, zastrelíme ťa. Perunček. A nu, gošťaj sovietských ľudí. Давай водочки. Ну, дай. Возрися. Эх, красавица. Ну, выпивай, выпивай. Перунчик. А, вы... Не бойся, я не утравлю тебя. Порядок, порядок. Угощая советского человека, выпивай. Я выпиваю. Не пей, Николай. Немного, а мне в Берлине Гитлера надо видеть. А ты скажешь за победу. О, за победу можно. За победу. Да, красивые зайцы у тебя, хозяин, очень красивые. Понимай. Николай. Порядок. Aj na horách budú asfalt. Nejde to. Ty pijanej. Durák. Krasničko, stojte! Prosím! Čo chcete? Gazdičko, zveste nás, my vám za to zahrajeme. Jo. Je tam, sem si sadnite. Hej. Jaj, tady! Čo myslíš? Bude to stačiť? Da, bude. Chváti. Snah hurá, podaj to hore, ale pozor, aby to nevybuchlo. Ej, veru, mne
mne sa to zdá málo. To vyhodí. Napravo. Miša. Jo, slušaj, tovaríš kapitán. To mne. Jest. Выпивай, выпивай. Надо работать осторожно, это не наши люди. Понимаешь? Понимаю, товарищ капитан. Газда, почуете ма? Тут сте газда на дворе. Не приговаривайте сами. Не смеем со с вами расправать. Поведьте им, что ма познаете. Меня познаю во всех дединах наоколо. A ja vás poznám. Ani vy mňa, ani ja vás nepoznám, pán môj. Bože, Bože, prečo nás tresceš? Prečo ho len k nám priviedli? Nám ho zvalili na svedomie. Keby sme ho aspoň poznali. Poznáme, mama. Nepoznáme Dominika. Ani susedov dobre nepoznáme. No čo, to, Olko, pískáš? Ticho! Ticho, kamariu! Anu, pojícaj! Hačaj! A trvaj! Elum! Amo, amo! Nepískajte, pánku. Poďte von. No, poďte, poďte. Voľa. Не бойся, иди. На. Ну, подь, ну, подь. А ну, иди, голубчик, иди, иди, не бойся. Ну, иди. Иди. Иди, иди. Ты герой, геройчик. Трох иди. На волхо. Инак добра кожа. Za čo ti ho dali Nemci? Lebo si ich dobre krmil, čo? No, daj ho dolu, daj ho dolu! Nechajte! Daj ho dolu, daj! Nedám! Pusti! Nedám, chapa! Pusti ruky, lebo ťa tak kopnem do vajec, že vypluje žrtky! Nedám, chapa! Daj ho dolu! Nedám! Pusti ruky! Prečo ťaš, ta kúra? Pustiš ta... Podoždi. No da, idut. Prodolžaj! No poďme. Nechajte ho. Vary, sa s ním nerozplačeš. Veď je to jasné. Má pravdu. Pukníme ho. Pukníme ho, kým neuteče. Bicykel. Môj bicykel. Niektorí pred smrťou chcú ženu. Ha! On chce bicykel. No poďme. Ale môj tak bicykel. Stúpaj, stúpaj. Dajte mi môj bicykel. Tu ho máš. Aspoň ťa nebudeme musieť dnes. O, kam, kam? Poďme. Michal, ty postrážiš most. Ľudia, Adamu, nechcete naozaj? Veď je to... Špión. Do toho sa nám nestaraj. Až ja idi. Hej, kuda ty? Mám ho, mám ho! Come on.
počkaj. Koda koža. Daj ho dolu. Počuješ? Daj ho dolu. Aj tak ho nebudeš potrebovať. Tak strieľaj. No. Nech si vykope jamu. Počuješ? Čo keď je to skutočne vykupovať? Len ho skús pustiť. Ten by nám pekne zapískal. Nech sa pomodlí. Krakni si. Modliť sa, vieš? Modliť sa za Nemcov. Čo sa na mňa dívaš? Durák! Košák je dobrý. Vnímanie! Pamiatka s firmou. Dávam sa vedieť, že most do dediny je podminovaný. Kto by na spomínanom moste porušil zákaz a prešiel po zaminovanom moste, bude prísne zastrelený. Stojte! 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 Ležíš! Durák! Jop, tvoju mať! Durák, čo ty zdelal? Ty! Prečo ma biješ, Rúš? Sme tri miny, kde ty byl? Ďaleko v horách. Prečo si išiel po moste? Po moste? Durák, ja ju rozstrieľajú! Po moste, po moste! Počkaj, Nikolaj, neby ho mne a sebe daj po puli. To zabi, čo poslal taký dynamit. Kedy ste boli v meste? Včera, po obede. Bubnovať ste nepočuli. Bubnovať? No. Nepočul. Nepočul? Ha, Nikolaj! Anu, pasmotrim. Čo je to? Pozrite, má nemeckú uniformu. Kto je to? Môj syn. Neopovážte sa ho dotknúť. Kto ho zabil? Neviem. Zabili ho, pochovali, zo zeme som ho vyrábal. Obliekol. Do čoho si ho obliekol? Do toho, čo som našiel pri robe. Streľal našich? Neviem. Narukoval. Jasno, čo jasno. Anu, idí, valaj, davaj. Opa! Ide to stríc Fabo, sused. Anu, neboltaj, idí, idí, no. Peru. Poď. Otváraj pivnicu. Mistrie. Naši. Vše naši. A varoch kde? Nepriateľ kde? Aj nepriateľov poznáme, Nikolaj. My sa všetci poznáme. Nepriateľov budeš mať dosť. Ojoj, dosť. Len maj strpenie. A ja neprišol suda na Slovákiu, štob ždať i vodku piť. Poňatno? Poňatno. Komandír, daj mi ten kabát. Vieš ťa, chúra, ty spugal sa. Vyslúžil som si ho. Chceš zaň peniaze? Alebo vajcia? Daj 800 korun a je tvoj. Ale hneď. Dá, liter čistého špiritusu. No. Daj. Ticho! Počkaj. Nie, nechcem špiritus. Ani tento kabát. Tu máš, na, je tvoj. Ty si komandír.
Pravilno, ja komandír. Komandír, komandír, ty svina, ty svina. Nechajte ho. Ty zlodej, ja ti dám. Nechajte ho, počujete. Komandír. Iva, vstaň, vstaň, poď. Čo? Čo chcete? Čo chcete? Niečo, no, daj preč tie vidly. Len ťa na čomu naučím, no. No počkaj! Čo ju bijete? Počkaj, no, neboj sa. Dominika! Neutekaj. No, počkaj. Choď preč. Ťa na čomu naučím, no. Choď preč. Choď preč. Počkaj, moja droga, ja... Dominika! Ja nie może czurki mąki, strapaj się ja o nie kurki. Pokagań, pokagań. Otec. Čo je, Dominika? Choď teraz preč. Poďte. Poďte chytro na dvor. Stric Fabo vás volá. Čo chceš, Fabo? Púšť ma, Fedor. Na potrebu ma púšť. Nepočul si, že ma zastrelia, ak ťa pustím, ručím za teba. Uznaj. Vyšti sa radšej do kúta. Ale ja potrebujem smrdela byti repa, aj zemiaky. Púšť ma, Fedor. Aj mrkvu tu máš, nož akože. Ale žiť, ak si človek, ak ma púšť. Bojím sa, Fabo, môžu vysť na dvor. Na dvor. Vyjdu, nájdu ma, ja neújdem, kdeže by som utekal. Ale chytro, Fedor! Chytro, chytro, on mi potom tiež chytro. Ak ma nepustíš, zanečistím sa. Patrne, susedo. Padaži, chazajn, čo ty ďaláš? Ja tebe raz strľajú. No strel! Mám ho tu nechať, aby mi zemňaký repus nečistil. Ano, uchadi, ano, vylezaj morda. Idi suda, idi, idi. Tak ty smieš, chazajn. No, kuda ti? Spôžd, Marus, čreva ma bolia, všetko mi ide roztrhať. Nás... Čo si robíš moje pivnice väzenie? Chazaj. To je pivnica, a ne hajzel, aby si vedel. No, ty, čo? Hej, kuda ti? Stoj! Stoj! Joj! Jadno! Jadno! Bigáni, utekajte, nech vás netrafí! Тебе ордену не отдай, а я тебе периночку. Что с тобой? Эх, что ты вешь? Жену! Ženu, ako si ty, už by som pochopil. Ponímaješ? Ponímaj. Ty nič neponímaš. Ponímaju. Idi. Aňa, kuda ty? Čort, ugovoril mňa. Heroj pamätníček. Šupity, šupity. Čo sa smejete? Veď je to ľudské. Veď je to ľudské. Vlastne ľudské je všetko, čo človek robí. I vojna je ľudská, i vražda, i klamstvo. Zatiaľ, čo sme nakrúcali scény, ktoré ste pred chvíľou videli,
Pristávali túto noc na našich letiskách ťažké lietadlá a helikoptéry plné vojakov a do našej zeme sa valili kolóny tankov. Prvý tank, ktorý sme stretli, keď sme sa vracali ráno z nakrúcania, sme pokladali za rekvizitu z iného filmu. Národního shromáždění, které dnes v ranních hodinách zasedalo. Prohlášení je určeno předsedům vlád Sovětského svazu, Polské lidové republiky, Maďarské a Německé. Naša doba je rovnako šialená ako tie minulé a možno aj budúce. Naša nádej, že sa toto všetko raz skončí, je zatiaľ iba snom, ktorý čas od času snívame. Z bezbrannosti a z bezmocnosti sme sa rozhodli, že začatý film dokončíme, i keď sme nevedeli, či ho niekedy niekto uvidí a či týmto dňom nepominie doba, kedy ešte bolo možné vymýšľať a nakrúcať príbehy. Spomínať a hľadieť do budúcnosti. Toto je štáb filmu. Medzi nami vidíte hercov, ktorí zahrajú umieranie, zatiaľ čo v uliciach ležia obete, ktoré už nemusia nič predstierať. Ale pokračujme v príbehu. Predstavme si, že je skutočne koniec vojny, zatiaľ čo sa lesom blíži táto ozbrojená jednotka Nemcov, ktorá to nechce pochopiť. Kozi čums! Deutsch. Rechts. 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 Ah, wer bist du? Hände hoch. Hände hoch. Hände hoch. Los, los. Hände hoch. Ruky hore. Ruky hore. Nemôžem, brat môj. Spadli by mi nohavice. Nemôžem. Halt. Halt. Nemôžem. Haltet ihn. Achtung!
Lietadlá letia, ako chrobáci. Letia. Sú hrozné. Aj, vy veríte, že vonku je ešte vojna? To si vymysleli, aby sa nás starých mohli zbaviť. Počúvajte, pani, máte vy deti? Nemám. Vidíte, ja mám. Moje deti by ma nikdy neopustili, keby to nebolo pre moje dobro. Trm, hesičko, pas. Odkedy sa tu objavil ten holohlavý, umierame. Vali mu neveríte, že je smrť? Ten mor priniesol on a oni ho poslali. Nechajte ho! Nechajte ho! Čo ste sa zbláznili? Vy ma sledujete. Prečo im rozprávate, že ste smrť? Som. Mám sa za to hanbiť. Chodili ste predtým k psychiatrovi? To je pre smrti nedôstojné. Chcela som vám pomôcť. Stále vás bijú. Od tej doby, čo som sem prišiel, každý deň niekto umrie. Možno ste zvonku niečo priniesol. Nejakú nákazu. Dám vám injekciu. Chcete? Boja sama. Utekajú predo mnou, ale neutečú, lebo nepoznajú cestu von. Vyháňajú ma, ale keď odtiaľto odídem, všetci pomrú. Ja tiež? Vás mám rád. Neublížili vám? Nie. Možno sa raz odtiaľto skutočne dostaneme. Veríte, že som sa ešte nikdy nemilovala? Chcela by som mať veľa detí. Uteč so mnou. Kam? Von. Poznám východ. Nepotrebujem nič vidieť. Som rada, že žijem. Vietor zaveje z modrého neba a kolesá veterných mlynov sa začnú otáčať. Poznala som kedysi jedného blázna. Nenávidie ľudí a nakoniec páchal sebe vraždu. Ako keď vietor zaveje z modrého neba, prichádza i smrť. Čom jej oči spočinú, klesá jej do náručia. Verím, že poznáte východ. Ale nikdy ste nehovorili o tom, čo sa stalo vonku. Vážne sú tam stromy a všetko. Poď a uvidíš. Krása moja vesmírna. Vráťte sa. Ach, áno, hryzie. Zúbky drobulinké. Och, ako to bolí. Čo ma tu len napadlo s tebou odísť? Počula som predsa ten výbuch a dunenie. Vonku je smrť, to je jasné. Slabne zrak.
Nikdy som nevedel, čo je to starnúť. Nikdy som nepoznal strach a teraz sa bojím ja. Čo je? Púšť. Potkany. Mŕtve. Mŕtvi. Svetlo. Svetlo! Svetlo! Daj, nech nájdem opäť ľudí. Vráť zase všetko na začiatok. Nech chodím medzi nimi a vdychujem ich vôňu. A oni nech sú vzpúrni ako predtým. Nech vzdorujú a nenávidia. Nechala som sa zviesť bláznom. Aby ma nakoniec milovali tak, ako ja ich milujem. Amen. Vravel si všetko ako predtým. Nič to. Je koniec. Hej, kam utekáš? Neutekaj! Musíš mi pomôcť hľadať ľudí! Keď chceš ľudí, vráť sa späť! Ešte mi nikto neutiekol. Hej, počkaj! Počkaj! Bože, ako sa mi chce žiť. Mám smet. Spí.
To nesmieš piť. Privolaj Dáš, keď si smrť. Čo to môže byť? Neviem. Dá sa to piť? Nedá. Stromy! Púzd, nikam nejdem. No poď! Poď. Už nevládzem. Musíme ďalej. Vydrž. Musíme ďalej. To. Musíme. Musíme ďalej. Ale kam? Kam? Mám hrozný smet. Už nevládzem. Nechaj ma tu. Myslela som. Chcela som. Ale už nemôžem. Piť. Ach Bože, čo si to za Boha, že si ma poslala opustiť? Ďaká ti, Bože, všetko bude ako na počiatku. Ďaká ti, Pane. Voda. To nie je možné. Ďaká ti, Pane. Otec, oče môj, vrátim sa. Kto bol tvoj otec? Môj otec. Volal si ho zo spania. Môj otec je Boh. Ľudia. Ľudia. Našli sme ich. Ľudia. Ste doma?
Čo je ti? Nesmúť, nájdeme ich. Juxta krucem lacrimosa, dum pendebat filius, dum pendebat filius, stabat mater, mater dolorosa. Čo ti je? Je mi, ako by som mala zomrieť. Pozri sa na mňa. Neboj sa, ty neumrieš. Umriem. Páči sa mi žiť. Rada by som žila. Budeš. Budeš. Rada by som, ale neviem, či neumieram. Neboj sa, ty neumrieš, keby všetci, všetci na svete, ty nie. Keď si so mnou, nemusíš sa báť. Som dobrý človek. Človeku zahynúť. To sa ti iba zdalo. Zdalo sa ti. Áno, zdalo. Stále sa mi zdá. Ale čo sa mi to zdá? Čo, že žijem? Alebo že umieram? Bože môj, nikdy som na teba nemyslela, ale teraz myslím. Vezmi si ma. Umriem, keď chceš. Budeme tu žiť. Našli sme raj. Áno, našli raj. Našli. Ani sme ho nehľadali. Bohu sa ctie po tejto zemi. Ľudia. Vieš, kde sú ľudia? Tu sú. Zelený popol, prach, prach, to sú ľudia. Čo ti je? Piť.
Páčim sa ti? Ani nie. Jedz. Nemôžem, nemám zuby. Pozri. Tak aspoň pí. Zahrám ti, chceš? Ech, zostarel som. Kdeže sú tie časy? Hej, Slováci, to bol národ. Ako sa byli, než sa vybili. Ako predo mnou utekali. A ja na bielom koni. A krv tiekla červená. Ech, mala si ma vidieť. To bol život. Už ja více časným ťa nebudem. Ja z toho takýrka našiť nebudem. Bakahuci o půlnoci špívajú a parobok od zivčatok zanejú. Už je ti lepšie však. Volám sa Eva. Som Eva. A ty si Adam. Som smrť. Nie, ty nie si smrť. Smrť už nie je. Je iba Boh a ja. Chcem sa mu páčiť. Aby ma poboskal na čelo. Stanem sa anielom. Anielikom, Božím dieťaťom, už som ich videla. On príde. Už príde, musím sa pripraviť. Ďabli, preč? Povedal si mi, choď človeku v petách a zabíjaj ho. Ale počítal si s tým, že on sám mi bude takto pomáhať, že mi ostane iba točenie mlínčeka, toho môjho mlínčeka nad hotovou prácou. Obyčajné svetlo. Nemám tvár a som všade. Prenikám až do dna ľudskej duše. Rúbuško, niec. Pozri sa mi do očí. Tvoje oči. Kde sú? Sú v tvojej krvi. V tebe je Boh a ty si raj. Rozjasním tvoju dušu až k poznaniu. Nenávidím ťa. Nestojím o poznanie. Som svetlo. Ty nie si Boh, pretože Boh je tma. A tá tma je bez konca. A v nej sa rodia deti, deti Božie. Sú okolo mňa, vidím ich a radujem sa s nimi a dotýkam sa ich tiel. A my všetci sme deťmi Božími. My všetci, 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 všetci. Poď, poď, kde si bola tak dlho? Čakáme už len na teba. A co všetci moje dzivče stanú, keď si choď do bíleličko zbrednú. Teraz bola jako rúža červená, a je škašť jak travička želená. Teraz bola jako rúža červená.
Na čo vlastne čakáte? Bude súd. Súd? Až hospodár zrnovic ľudí. Neboj sa, milá moja. Musíš ísť k nemu. Kto je to? Nepoznávaš ho? Boh? Ten je krásny. Prečo? Ozvi sa. Urob zázrak, oče. Čo sa to stalo? Lebo som skutočne blázon. Nie. To ty. Ty si šialený. Ty si zlý, si ukrutný. Tak, oče, nemlč, keď sa ťa spýtujem. Všetko mi povieš. Môžem sa ťa pýtať? Koniec? Tam je raj? Boh chodí medzi stromami, všetko mi vysvetlí. Nenapíjaj. Hneď tam pôjdem. Hneď poprosím o odpustenie. Rúhal som sa. Rúhal. Ľudia, čo to robíte? Prestaňte! Ľudia, to som ja, nestrieľajte! Bože, ká bolest, mal som ich tak rád. Bože, stvoril si človeka a on raz zabíjaj teba.